Takže zdravím všetkých pri dnešnom videu a dneska si ukážeme, čo robiť, keď sa vám do bytu vlúpe krokodil, ako mne dneska ráno. Ja som ho už odchytil, dal som ho aj tuto do vody, nech ešte žije ten hajzel a ukážeme si, čo s ním spraviť. Takže budete na to potrebovať nôž, taký menší stačí. A teda krokodil, a ja ho teda opatrne vezmem tuto za hlavu, aby vás nekusol. Tak, musíte si ho poriadne pridržať. Ja si ho teda pridržím lakťom, dúfam, že to bude vidno. Tak, teraz je omračený. No vlastne môžete sa rozhodnúť, že akým spôsobom ho zabijete, ale ja by som to urobil rýchlo, aby vás nekusol. Takže si to primeráte sem. A ho šláhnete. Hej, a teraz už vlastne nevie o sebe, už je mŕtvý. Ešte ho môžete trošku bodnúť, odrezať zo spodu. Tak. No a už len vyhodíte do koša. Takže dúfam, že sa vám tento návod ľúbil. Vyskúšajte, dajte mi vedieť, či ste zabili aj vy krokodila a určite budem robiť ďalšie návody, takže zatiaľ sa majte.